1. máj Sviatok práce oslávili obyvatelia najväčšieho dolnokubinského sídliska pracovne. Prezovčania však nezarezávali v robote, ale vyšli pred svoje bytovky, kde upratovali a skrášľovali okolie. Lopaty, krompáče, hrable, metly a kliešte chytili do rúk aj dôchodcovia i deti. Je to takou normálnou ľudskou povinnosťou si urobiť poriadok každý pred svojim či už domom, bytom, obydlím alebo tou záhradkou. Janko nás vyhecoval trošku na ten 1. máj, tak ja si myslím, že sme sa aj v takom peknom hojnom počte zišli my ako bytovka. Aby bolo pekne, aby nám tu psi nechodili, bo nám tu chodia a cikajú po týchto všetkých, čo si zasadíme, všetko nám to zničia, tak sa na to aj hnevame. Tak preto sme tu urobili taký chodniček, aby nám deti zo školy nechodili a paničky so psičkami. Aj v Lani, aj tohto roku sme sa napojili. Asi z bytovky bolo asi 10 ľudí na brigáde, ktorí sa zúčastnili okolo bytovky aj na ihrisku. S Kubom a s Paťom a ešte s bratom sme dostali na spraviť záhradku. Ja som hlavne kopal a pomáhal som so záhradkou. Ja som pomáhala s upratovaním, sadila som, išla som po palice. V minulosti bolo úplne bežné, že sa ľudia stretávali pri práci, či už doma alebo niekde na poliach. A práve takouto iniciatívou sa snažíme znova dať priestor ľuďom, aby vyšli z tých svojich domovov a pri nejakej zmysluplnej činnosti spoznali možno svojho suseda, ktorého dobre ani nepoznajú. Súčasťou druhého ročníka skrášľovania Brezovca bola aj možnosť pre bytové spoločenstva vlastnoručne si pri bytovkách zasadiť kúsok vlastnej okrasnej zelene. Tu sponzorsky darovalo dolnokubinské záhradníctvo Vaňo. Bolo tam zo 200 kusov rastlín, kde boli pomiešané drevinky s trvalkami, s kvietkami. Proste také niečo na skrášlenie našeho okolia. Urobili sme si, myslím, že peknú skalku, rozsadili sme zo pár drevín, samozrejme sme skrášili trošku stromy, opílili, pohrabičkovali trávnik a všetko, čo k tomu patrí. Zasadili sme stromky od pána Váňu, kriky okrasné, potom sme vyčistili rigol okolo, pokosili sme okolo bytovky, no a to tak všetko asi dostihli tak do obedu akurát. Videli sme sami, že v mnohých prípadoch sa v bytovkách zapájali deti, menšie, väčšie. A ten vzťah k tej rastline, ktorú si tam sami zasadili, už im ostane. Aj takýmto spôsobom sa dá v ľuďoch budovať ten pocit, že je to naše spoločné. A možno aj tie deti, keď vyrastú do toho veku takej mládeže, tak budú sa inak správať k tým veciam, ktoré ich obklopujú. Obyvatelia Brezovca i tamojší poslanci sa zapojili aj do upratovania športového areálu na Nemocničnej ulici, vrátane čistenia umelej trávy, antukovej bežeckej dráhy, bajkerskej trate a náteru futbalových bránok. Spoločne sme znova zrenovovali a skultúrnili atletickú dráhu, kde sme ju odburinili, vyhrabličkovali a pripravili na to, aby ju mohli používať všetci bežeckí priaznivci. Bolo úžasné, že sa zapojilo veľa seniorov, ktorí prišli len tak, a cvičenci, ktorí pravidelne chodia do telocvične na pilates. Dobrovoľníci sa na záver stretli a oddychovali pri žihadielku. Tu na nich čakala hudba a občerstvenie. Vrcholom jarného upratovania bolo zasadenie 15-ročného buksusu v tvare medveďa. V dnešnej dobe veľakrát vidíme, že sa tu zatiaľ zahrajú detičky a tí dospelí veľakrát len tak stoja. Veľmi radi by sme tu doplnili nejaké fitness stroje exteriérové. Ale ako taký prvý krok sme si povedali, že ideme skrášliť ten trojuholníček takej bezprízornej zelene, ktorý sa nachádza bezprostredne pri tom našom žihadielku. Vysadíme 50 kúskov buksusu, aby sme vytvorili živý plot. Stred bude vystlaný kôrou a uprostred toho všetkého bude krásny 15-ročný medveď z buksusu. Toto je veľmi vydarená akcia, tak ako už sa to začalo aj minulý rok, a v tomto dalo by sa povedať, Janko Prílepok je taká duša týchto akcií, že akože vie tých ľudí vyťahnuť von, poskytne námet, poskytne verca ich nástroje a urobí aj to zázemie a nakoniec v podstate aj táto hudba, tak sa tak celkom s radosťou robí a potom vlastne, keď idete okolo za pár dní, vidíte, že to malo zmysel, že sa niečo urobilo. Budeme sa tešiť, keď trošku potom poprší, aby sa všetko to, čo sa posadilo, pekne chytilo. Podujatie pripravila komunitná organizácia Tvoj Kubín, Tvoje mesto na čele s poslancom Jánom Prílepkom.